Jde vidět, že máš vkus, protože právě posloucháš Fast Break, neboli nejlepší basketbalový podcast v Česku. Každý týden shrnutí toho nejzajímavějšího z palubovek KNBL a dalších soutěží. Dej nám odběr a podpoř 3 kluky z Brna, kteří to v basketu moc daleko nedotáhli, ale za mikrofonem to myslí vážně a vůbec se s tím neserou. Rozbíháme 15. díl Fast Breaku, neboli toho nejlepšího basketbalového podcastu v Česku, no a jsme tu v hodně netradiční sestavě. Jeden zaspal, jeden se musí učit, každopádně nějak jsme to splácali a vítám tady už i dnešního hosta Andreje Červenku, trenéra nebo head coache GBA, kterého tady teďka vítáme. Andrej, hezký den vám. Ďakujem za pozvanie a som možno trošku rád, že na mňa nejdete v zostave, že ste 3 na 1. On to není jako výslech, ono si to vždycky někdo myslí, ale my jako nejdeme takhle do detailu. Každopádně, kde půjdeme do detailu, je to, že vy v KNBL v letošní sezóně máte 2 výhry, tu poslední jste si připsali vlastně ve 14. kole s Děčínem, kde jste vyhráli 99-88, předtím ta výhra nad Brnem 99-89, tak vyhráváte docela vlastně podobnýma rozdílama, ne? Nebo výsledkama, takhle. Tie výhry sú zatím jenom 2, bohužel, takže možno to tak vyzerá. Ja som ale aspoň za tú poslednú hrozne rád. Myslím, že sa začíname trošku podobať tomu, kým chceme byť a myslím, že na ten basket alebo na ten náš výkon se dalo dívat. A když to vezmu z toho pohledu, že vy jste těch výher mohli mít mnohem víc, hlavně na domácí palubovce jste silnej tým, mluví se o tom napříč vlastně ligou, že v tom domácím prostředí je fakt nepříjemný proti vám hrát, tak cítíte to i vy, že jste mohli být jinde a mohli jste jako se od toho dna odpíchnout? Jo, cítime to podobne. Myslím, že už to úvodné utkanie proti Ústí ako kdyby naznačilo, kým môžeme byť doma. Jo, hovoriť o keby sa nedá, ale určite sme mohli mať tých výhier viac. Na druhú stranu, ja som rád, že tie výkony toho týmu majú aspoň v našich očiach vzestupnou tendenci. A myslím, že hráme lepší basketbal, ako sme hrali na začiatku sezóny. Myslím, že sa nám darí nejakým spôsobom dostávať z tých našich individualít viac, jak tomu bolo na začiatku sezóny, takže za to som hrozne rád. Už do toho zápasu s Děčínom sme vstupovali s tým, že vedeli sme, že ak chceme ešte uchovať nejakú šancu na to, ako byť v kontakte s tým 9. 10. miestom, tak je potreba zabrať a podarilo sa nám to, ale tá sezóna je ešte relatívne dlhá, aj keď základná časť už má jenom, tak správne počítam, 8 utkání. Tak to naše miesto asi v A2 už je predurčené, ale vieme, že ešte spolu s nimi nás čaká 20 utkání a v každom môžeme ísť s tou mentalitou zvíťaziť a veríme, že sa dokážeme odpichnúť od dna. Proti Válečníkům vlastně dost dominantní zápas, za 2 body jste to měli 53% oproti 44% na straně Děčína, pak třeba body z lavičky 49 na vaší straně, Děčín 30, trojky 12-9 a když jsem se koukal vlastně, byli jste lepší v šestkách a když jsem se koukal přesně teďka na trojky, tak jste asi měli k 50%, myslím, že okolo 45% nebo něco, tak jako měli jste i trošku štěstí, ne, že jste se trefili a že to tak jako všechno vyšlo. Jo. Určite tá strelecká úspešnosť v sezóne nás trápila. My o sebe vieme, že sme tým, ktorý pokiaľ chce byť úspešný, tak mal by sa blížiť k streleckej úspešnosti okolo 40% za 3. Ale myslím si, že tá mentalita, s ktorou sme išli do toho zápasu, a to bolo vyrovnať sa im fyzičnosti, nedovoliť im druhé body, nedovoliť im body z vymezeného území, tak s tou sme sa popasovali dobre. Hej, keď sa pozrieme na ten náš roster, aj keď možno tie štatistiky v sezóne hovoria trošku ináč, tak máme tam naozaj kopu strelcov. A už som to načetol
Martin Kiel teďka, že jo, 5 trojek. Jo, teďka Martin Kiel, samozrejme Jansa sa vrátil do zostavy, pomohol nám, Cole Badgema, o ňom už je známe, že patrí medzi strelcov, ale dostávať z tých našich hráčov to najlepšie a hrať a snažiť sa superovi vnútiť ten náš basketbal bol cieľ v tom zápase a myslím, že sa nám to podarilo. A odmenou je asi tá strelecká úspešnosť a jo, bez nej by sa ťažko hralo, ale na keby sa nehrá. Ja si myslím, že tá mentalita do toho zápasu bola správna a ten výsledok je toho odzrkadlený. Je to nějaká vaše, když to řeknu, váš koncept hry, nebo je to koncept hry GBA? Môj koncept je sa pomaly a isto stáva zároveň konceptom GBA, ale keď sa pozriem spätne na tú svoju trénerskú kariéru, tak častokrát som bol či už okolnostiami, alebo možno tým, že sa v tom cítim dobre, hral som small ball. Teraz okolnostiami sa nám to znovu stalo, že v podstate s tým, že máme iba jednu skutočnú päťku, tak sa dostávame hodne do small ballu a myslím, že to robí superom problémy, pokiaľ my sa obrane dokážeme s tým zrovnať a dokážeme zastavovať supera, tak je to na Českú ligu možno trošku neortodoxné a samozrejme Písek sa prejavuje už v minulej sezóne vlietol do tej ligy veľmi podobným štýlom, čo sa týka basketbalu. A keď sa pozrieš na to, ako hrajú tie týmy v Českej lige, tak nechcem to hovoriť, že to je dobré alebo špatne, ale keď sa pripravuješ na tie týmy, tak veľa tímov hrá obdobné sety. Je to niečo, čo sa ako keby neustále opakuje. Samozrejme sú výnimky. A ten štýl basketbalu, a myslím, že aj naši superi o tom hovorili, je trošička iný. Nikdy nevieš, kto vystrelí. Mal by to byť nejaký konceptuálny pohyb. Nám možno chvíľu trvalo v tej sezóne, kým sme ako začali sa do toho dostávať, čo chceme produkovať. Predsa len polka týmu sú novoprichozí hráči. Takže hovorím, je to zhodou okolností, vypadol nám jeden vysoký hráč, zostali sme na jednom. Tá zostava, ale ktorú máme, small ball, má cez 2 metre a myslím, že môže robiť superom problémy. A není tam trošku problém ohledně té fyzičnosti v některých těch zápasech, že prostě ti hráči, jako je to small ball sice, ale prostě můžete být dobří z perimetru a tak, ale můžou ty kila a ta fyzičnost chybět pod tím košem? Jednoznačne je, ale ja nedokážem na Tomáša Valentiniho naplácať 10 kg v průběhu měsíce. Jako dokážete, ale... No, ono napríklad, čo sa týka jeho, on je si myslím, že takým produktom a výsledkom tej našej dlhodobej práce a sme za to hrozne radi, že sa ukazuje, myslím, že sa už aj o tom začína trošku hovoriť, ale je to jedna z vecí, ktoré nám chýba. Určite či už je to trošku výšky a keď nie je výška, tak nám trošička chýbajú kilá. Ja by som samozrejme radšej bol, keby sme ich mali, ale musíme pracovať s tým, čo máme a ja rád hovorím, že tak ako my sa musíme pripravovať na to, čo super prinesie, tak ja verím tomu, že aj super sa musí pripravovať na to, čo my prinesieme a ak sú kilá naša nevýhoda, tak na druhú stranu rýchlosť a nejakým spôsobom vášeň a energia musí byť naša výhoda. Jo, takže chápu to správně, že kdyby se naskytla nějaká možnost posílit, tak by se z domu nebránil. Tím košem. Ono paradoxne, my sme samozrejme mali hráča na tej pozícii, ktorý nám kvôli nejakým interným a disciplinárnym prehreškom odišiel a ja som momentálne spokojný s tým, ako sa družstvo prezentuje, ako sa vysporiadáva s tou situáciou. Samozrejme, keď sa na to človek pozrie, momentálne sme celkom deep, ale 1-2 zranenia to môže zmeniť a keď to 1-2 zranenia prídu, tak samozrejme nárad prichádzajú hráči z akadémie, kde znovu sa budeme baviť o tom probléme, ktorý sme teraz už načrtli a tam sú proste trošička tie kilá. Na teraz sme stotožení a ideme s tou zostavou, ktorú máme, ale určite sa nebránime tomu, aby sme posílili, ale musí to dávať
zmysel, musí to mať význam. Nechcem, aby to bol len hráč, ktorý príde, tak jak tomu možno bolo u nás v histórii, že prišiel nejaký žoldák, a ktorý si to sem prišiel iba odrobiť. My vieme, čo ponúkame a sme na konci dňa development team a radi by sme boli, aby hráči, ktorí k nám prišli, mali tú istú mentalitu, čo my. Teď jsem se na to chtěl zeptat, protože Marek Neubauer, tady náš fanoušek, tak nám psal, že vlastně nebo ptal se na to, jestli to nebyl trošku průser, že jste vlastně do té sezóny nastoupili tak jako z ničeho nic, lehce, protože Kolín nedostal vlastně licenci, že jo, vy jste přišli jako ten nováček, tak já předpokládám, že se o tom asi mluvilo nějakou delší dobu, nebo už jste nějak tak předběžně věděli, že to nejspíš s tím Kolínem nedopadne a že tu šanci dostanete, ale spíš to přenesu to téma jako na to, jestli jste do toho šli jako development team, vyloženě čistě, že fakt je to nadstavba na tu akademii, zlepšovat ty hráče, prodat je pak případně, a nebo jestli jste fakt si věřili na to, že jste schopní v té NBL něco uhrát, udržet se úplně v pohodě a tak. Ja by som povedal, že asi kombinácia tých dvoch zmienených vecí. Ja sa iba vrátim na začiatok. Hovorilo sa o tom docela dlho, že by to mohlo, že Colin by mal stratiť licencii. Na druhú stranu to finálne rozhodnutie, kedy sme naozaj vedeli, že sa to stane, prišlo v púlke srpna. Takže ako kdyby docela pozdě mňa samozrejme trošku mrzí to, že to prišlo tak pozdě, ale už myslím, že v půlce července sme si povedali, že nech je situácia akákoľvek, chceme do toho ísť, verili sme, že máme dostatok a nechcem nazývať talent, ako keby hráčsky talent, ale to, čo dlhodobo robíme, tak vedeli sme, že dokážeme z tej situácie vyťažiť maximum. To bol náš mindset. Tým, že to prišlo tak pozdě, tak sme prišli o celkom zaujímavé dve české mená. Nebudem ich špecifikovať, ale tým, že ono akadémiu všetci známe. Nechcel by som. Aj kvôli hráčom. A jsou to nějací jako, když řeknu starší hráči, nebo jakože dejme to třeba 25 sú to hráči, sú to hráči, ktorí s nami v lete pracovali, hej. Jo, okay. Takže sme sa dostali do momentu, keby to bolo docela pozdě. A ten hráčský trh bol celkom prebratý. My sme vďaka našim kontaktom získali Koula, čo si myslím, že bol fakt veľmi dobrý get. Jaron Fairweather k nám prišiel z 3. divízie, takže ako, keď to tak poviem, že tak moc sa od neho nečakalo a samozrejme tá jeho hra ukazuje tie dôvody, prečo hral 3. divízny basketbal. A druhú stranu si myslím, že má, ak bude vytrvalý a bude pracovať, má krásnu budúcnosť pred sebou v Európe. Ale my sme vedeli, že pre hráčov akadémie je tá nadstavba potrebná, hlavne čo sa týka nejakého dlhodobého horizontu. To bol, keď sme minulé roky boli v prvej lige a chceli sme sa vrátiť do Konobolo, tak tá vyhliadka toho, aby hráči akadémie sa mali kde posúvať, mali kde ukazovať, mali sme ich kde showcaseovať, tak to jednoznačne NBL je, lebo či chceme, či nechceme, a nechcem samozrejme nikoho urážať, ale ten rozdiel medzi prvou ligou a Konobolo je veľmi markantný. Hej. A akadémia ako taká má za cieľ maximalizovať potenciál hráča a určite placement je extrémne dôležitý. To znamená hráčov posúvať niekam, a či už je to na americké univerzity, či už je to do dneska profesionálneho basketbalu, alebo poprípade vytvoriť platformu, kde budú chcieť zostať v našom programe a budú chcieť si povedzme 2-3 roky prejsť tým programom, dostať sa na nejakú úroveň a poprípade podpísať ako trošku finančne výhodnejší kontrakt niekde. Já jsem právě i trošku přemýšlel nad tím, jako, protože je známý, že GBA má vlastně tu základnu dost širokou, nebo dost se mluví o tom, že máte cizince i v těch mládežnických kategoriích, že vlastně 19, třeba i 17 prostě, a nevím teď jak to máte přesně s další mládeží, to se přiznám, že nevím, jak to máte 15, taky ještě máte normálně celou vlastně složku, ne úplně? Máme jenom 17, 19, respektíve túto sezónu náš najmladší hráč je ročník 2009 a najstarší hráč je ročník 2005,
Takže taký trojštvoročný keby rozsah. Väčšinou sú to buď druhoročiaci 17 alebo prvoročiaci 19 tí hráči, ktorí k nám chodia. Samozrejme máme hodne cudzincu, ale to, že máme hodne cudzincu, súvisí samozrejme s tým, ako fungujeme, hej, jak je nastavená ekonomika. Pretože ak sa nemýlim, tak sme jediný projekt a určite nie len v Čechách, ale určite v strednej, možno v celej Európe, ktorý si na seba zarába sám. To znamená, my nefungujeme z dotácií, nefungujeme či už z národných alebo nejakých krajských dotácií, fungujeme z toho, čo si sami na seba zarobíme v akadémii. Takže preto je to zloženie tých hráčov v akadémii také, aké je. To znamená celá polka cudzincov, možná trošku viac a polka domácich hráčov. Tak ona ta akademie nemá ani možná nárok na dotace, ne, protože to není čistě český projekt. Samozrejme nemá nárok na dotace. Kde je ten původ vlastne? Tak akadémia vznikla v Prahe. Zakladateľ Julian Beďko, ktorý potom, jak vyštudoval Butler, vrátil sa a jeho profesionálna kariéra skončila veľmi rýchlo kvôli zraneniam. Tak potom, ako si prešiel nejakými trénerskými stážami v Európe, tak prišiel do Prahy a rozhodol sa ju založiť. A ja si myslím, že z projektu na Zelenej lúke, kde mu všetci hovorili, že vlastne to nemôže byť úspešné, to dotiahol hrozne ďaleko, samozrejme s pomocou postupne rôznych ľudí. Takže jo, ani za to neplačeme, že nemáme nárok na dotácie, to ako vôbec nie. Ja by som nemenil. Ja si myslím, že je to špecifické miesto. Určite nie pre každého trénera, ale mne otvorilo oči v tom, že ono nie je to len o tom prísť niekde, otrénovať si a brať to ako, niekto zaplatí, ale vlastne hľadať v tom nejaký hlbší zmysel, prečo tí klienti sem chodia, prečo basketbal a nejakým spôsobom, aby toto bolo trvácne, tak musí to byť podporené nejakou prácou. Takže nemáme nárok na dotácie, čo sa týka mládeže, ale myslím, že v tom dokážeme kľúčkovať veľmi solidne. Ja iba poviem, hráme momentálne, ten dorast hrá 19-kovú extraligu a tam nejakým spôsobom v poslednom období aj na popud klubov bolo urobené to, že sa znižuje počet cudzincov v českých súťažiach dorosteneckých. A pre nás je to taká trošku výzva, pretože zostať na vrchole aj bez toho, aby sme mohli mať napríklad, jak to niektorí vnímajú, kompletné družstvo cudzincu, tak je určite challenging, zatiaľ sa nám to darí. A vlastne to je aj taký malý dôvod toho, prečo KNBL, prečo by sme sa chceli posúvať v tom vnímaní basketbalovej verejnosti týmto smerom. A když to vezmu konkrétně po té finanční stránce, kde vy máte ty silný sponzory, nebo kde jsou ty finanční zdroje toho GBA hlavně? Jakože vím, že jste říkal, že si zarobíte jakoby na sebe, ale jako asi to není jenom tak, že si vyděláte nějaký, právě hledám, odkud ty peníze pramení, nebo tak, jestli jsem nějaký silný sponzor, nebo kdo, protože asi to není jako mafiánská, asi to nejste mafiáni, že jo, tak Ne, žádný silný sponzor neexistuje, v podstate neexistuje žádný sponzor. To fungovanie zabezpečujú klienti, hej, to znamená, oni si kúpia produkt a my im ten produkt prodávame a akadémia je čisto závislá jenom na tom, aby sme mali co nejvíce klientů a ekonomiku vytvárame vlastne prostrednícom nich, to znamená, oni si kupujú produkt, ktorým akadémia je. Takže akadémia žiadneho donora, žiadneho mecenáša proste nemá. Hej. Keby to, ale tá otázka je ako fakt dobrá, pretože v Európe fungujú projekty, ktoré sú akadémie, ale majú donorov. Napadá ma Basano, ktoré bolo na Young Guns pred 2 rokmi a to, ak sa nemýlim, pracuje s rozpočtom okolo 1 000 000 eur a tým, že ho dostáva od nejakého silného partnera, od nejakého silného donora. Toto my nemáme, samozrejme, boli by sme radi, keby sme to mali,
ale možno je to, a verím, že to je hudba budúcnosti, ale momentálně žádného partnera akademia nemá. A když bych teda já byl nějaký hráč, který bych chtěl do GBA jít, kolik se mám připravit, že třeba ten program jakoby stojí, je to v řádech třeba 100 000? Je to v řádech 100 000, určitě. Já si myslím, že ta čiastka je jako docela všeobecně známá, ale je to v řádech 100 000. Řekněme to klidně, jako že to není asi. Ja sa pohybujem v eurách, takže... Jo, to nevadí. Takže momentálne sa bavíme o 16 000 a je to ročné ako kdyby školné, kde je zahrnuté všetko od bydlení, stravování a vlastne celý basketbalový program. Jo. A máte pocit, že to nějak rezonuje to GBA v zahraničí a tak? Nebo většinou vy musíte, myslím to z toho pohledu, jestli vy oslovujete spíš ty hráče, nebo oni chodí a oslovují vás? Je to kombinace. Ako Gerber Academy je v Európe známy projekt. Akurát v dnešnej dobe sa Európa stáva extrémne konkurencieschopnou, čo sa týka takýchto projektov. Je tu naozaj vyrastá ako po akadémii. Keď si zoberieme tá posledná možno a pozrieme sa na to, že Dubaj vlastne sa dostáva na basketbalovú mapu, hej, tak aj v rámci Dubaja vznikne basketbalová akadémia a keď sa pozrieme na tie finančné možnosti, tak sú proste neporovnateľné s nami. Ale ja si myslím, že každá krajina v Európe dneska má nejaký obdobný projekt, takže to, čo pred 5 rokmi vlastne ešte neexistovalo, tak dneska sa stáva realitou a vlastne takýchto akadémií vzniká hodne. Čo sa týka, či sme vnímaní v Európe a či proste k nám smerujú nejakí hráči, jednoznačne áno, ale zase je to podmienené nejakými kontaktmi. Ja poviem napríklad hráča, ktorý k nám prišiel z Barcelony, Junior Melo, hej, hráč NBL týmu a zároveň niekedy nastupuje za 19, tak ten prišiel cez Stelu a Barcelonu sa dostal k nám, takže to není ako tak, že nie sme na tej mape, sme a vlastne keď sa pozrieme na nejaký placement a výsledky nás, tak myslím, že momentálne sa bavíme o 100 hráčoch, ktorí cez nás odcestovali do Ameriky, po prípade na nejaký profesionálny kontrakt, ale to je povedzme tak 10% tých hráčov. A obdobný projekt v Európe prakticky ani neexistuje, ktorý by také množstvo hráčov šipol do Ameriky. Hej. My sme v tomto sme číslo 1, čo sa týka Európy, čo sa týka počtu tých hráčov, ktorí smerovali za oceán. A vy osobně máte radši, když koučujete zahraniční hráče, nebo protože v tom GBA jste na to zvykli, že jo? Jo, já mezi tím... Nebo v tom týmu, jestli máte radši cizince, když to tak řeknu, než ty Čechy. Ja mám rád basketbalistov. Tak ako za ten čas, ktorý som tu, toto je moja 4. sezóna, som mal skvelých hráčov zo zahraničia, tak som mal takisto skvelých českých chlapcov. Takže ja ako nedokážem v tom, alebo nevidím v tom nejaký veľký rozdiel. Samozrejme, rozdiel taký markantný by som povedal je v tej mentalite, v tom drive. Ale ja to rád tak hovorím, že hráči, ktorí idú do akadémie, tak vidia nejaké, nechcem to vyslovene nazvať poslaním, ale majú nejakú vyššiu purpose. Vedia za čím idú a ten ich čas v akadémii sa snažia ako keby naplno venovať tomu, čo chcú. Ja iba poviem jednu vec, my sme plne anglicky hovoriaci, hej, takže ako u nás či už s Čechom alebo samozrejme s zahraničnými hráčmi sa snažíme baviť anglicky, aby sme ich a ten dôvod je, aby sme ich pripravovali na tú budúcnosť, ktorá ich čaká, hej. Ale nemám preferenciu, čo sa týka trénovania českých alebo zahraničných hráčov. Ja mám rád basketbalistov, ktorí proste nad tým rozmýšľajú, dajú tomu niečo viac ako len to, že prídu a otrénujú si. Dajú tomu nejakú pridanú hodnotu a sú stelesnením tej našej kultúry. Hej,
keď poviem a vrátime sa k tomu nášmu týmu, taký Tomáš Valentini je jeden z tých hráčov, ktorý proste tréner chce mať. Nechcem povedať, že moc ho nemusí koučovať, ale moc ho nemusí koučovať a vždy príde, urobí si tú svoju prácu a je spokojný s tým, čo nejakým spôsobom dostane a vie, že není to len o tom dostať míč a strieľať, ale je to o tom robiť tie malé veci, ktoré proste, na ktorých trénerom záleží. Jo, já jsem se ještě hledal, vy jste říkal 25 000 euro, že to je, že jo? Ne, 16. 16? A jo, tak ne, já jsem se tady špatně jsem si to pamatoval. 16 000 euro, když to najdu, je teďka jenom, aby jsme to divákům přiblížili 402 000 korun, no, takže zhruba nějak tak, takže takhle to vychází. Že já jsem přemýšlel nad tím, jestli vlastně, když máte takhle ty vaše odchovance, ty hráči, který pak použijete, dejme tomu v té nejvyšší soutěži, tak tím vlastně logicky ušetříte i dost peněz, že jo, protože oni mají vlastně zaplacený to školní a vy, nebo dáváte jim normální výplaty i tady těm hráčům ještě k tomu něco, nebo jak to funguje? Ne, to je hráči akademie, jsou hráči akademie. Jo. Tomáš Valentini. A je tam prostě ten momentálne... účel toho developmentu, předpokládám prostě. Jednoznačne, jo, jednoznačne. Tomáš Valentini síce je produktom akadémie, tak momentálne už není hráčom akadémie, hej, keby som to tak povedal. Ale je produktem tej akadémie a vlastne už není dorostenec, už je proste ten hráč, ktorý má posledný rok strednej školy a má takzvaný ako keby po dorostu má ešte rok prípravy, kde jeho kroky by mali smerovať do Ameriky, hej, budúci rok. Aha, OK. Jasně. Jo, tak to je určitě zajímavý, jak právě jsem zvědavý, no, jak se ti hráči chytnou. Pojďme přejít k tomu, co vás bude čekat v rámci 15. kola. Vy vyzvete Pardubice, teda venku, ten první zápas si asi všichni pamatujeme, protože to byla tuším první výhra Pardubic v sezóně, kdy vás porazili. A docela, nechci říkat, že to byla demolice, ale byla to vysoká výhra na vaší palubovce oproti těm ostatním zápasům, kde jste třeba soupeře jako trápili doma. Takže co očekáváte tohoto zápasu? Protože jednak bude chybět Joe Šiška, protože odešel, bude taky chybět asi, předpokládám, Šafarčík, i když jsem viděl nějaký videa, že už je zpátky. Nějak takže se připravuje, tak uvidíme. A Brank, pivot, který by vám mohl rozhodně dělat problémy pod košem, že jo, tak je out, tak ten zápas chystá i jistý změny, jak to vidíte vy? Z tohle pohledu. Ja sa iba vrátim k tomu prvému. Nazval si to správne, ono to bola svojím spôsobom demolice, pretože tak jak väčšinu tých domácich zápasov, samozrejme s výnimkou Nymburku, sme dokázali byť myslím si, že vyrovnaným superom všetkým družstvám a fakt sa rozhodovalo v koncovke, tak Pardubice nám nevyšli vôbec. Tá mentalita toho družstva a proste tá schopnosť zlomiť tie ťažké okamihy tam v ten moment nebola. Ja verím, že my sme posledných pár zápasov ukázali, že sme trošku iný tým. A vtedy Pardubice nastúpili s obrovským sebavedomím, trafili za 3 a veľmi rýchlo sa ten zápas dostal out of reach na nejakých 15-20 bodov. Takže a v podstate sa iba dohrávalo po prvých 5 minútach, takže oni určite prišli a urobili tú prácu, ktorú mali a ja sa hrozne teším na ten zápas. Tým, že hovoríme, že tí hráči sú out, respektíve Šiška, Brank sú určite out. Šafarčík podľa všetkých informácií ešte do prelomu ledna února by nemal hrať a keď viem, o aké zranenie ide, tak ja mu samozrejme veľa želám, nech je čo najskôr na palubovkách, ale asi to nebude mať úplne jednoduché s tým návratom. Každopádne všetky intencie hovoria, že Pardubice sa chcú posilovať, takže ja si myslím, že môžeme očakávať, že možno prídu s nejakými novými hráčmi. Pre nás to ako keby nemení toho veľa. Pardon, jenom co ste slyšel, když takže budú posilovať? No, tak oni to všeobecne ako nejakým spôsobom to vyhlasujú, hej, že chcú priniesť náhradu samozrejme za Bronka, chcú priniesť a je to logické, proste tým s rozpočtom, aký majú, pravdepodobne nepatrí na tú pozíciu a nie len možno výsledkovo, možno aj trošku herne na tú pozíciu,
kde sú. Teď jsem chtěl říct, jestli to není souboj dvou týmů, který nepatří vlastně na ty pozice, kde jsou aktuálně. Ja by som povedal, ale niekto tam byť musí, že jo? Niekto tam byť musí. Ja si myslím, že my zatiaľ tým, čo sme predvádzali, tak jednoznačne do tej spoločnosti patríme. Nebudem hovoriť, že máme naviac, musíme prísť a musíme to ukázať. Ja si myslím, že aj Pardubice tým, čo ukazovali, tak jednoznačne zatiaľ patria do A2. Ale určite budú robiť všetko preto, aby odtiaľ čo najrýchlejšie sa dostali. Ale každopádne, keď dostaneme k zápasu, ja sa na ne hrozne teším na to, ako keby porovnanie toho, kým sme boli 2 mesiace dozadu a kým sme teraz. A som fakt som zvedavý, jak to vypáli. My ideme s nejakou taktikou, verím, že to naše sebavedomie je niekde inde, ako bolo 2 týždne dozadu. A ideme si ten zápas jednoznačne užiť a nebudem sa tajiť tým, že chceli by sme tam zobrať tretiu výhru. Jo, já jsem chtěl říct jednu věc, že když já se třeba koukám na nějaký kurzy před zápasem, nebo to tak jako se dívám jako analyzu a schválně mě zajímá vždycky, jak kdo to vidí, protože vy jste brutálně outsider a já prostě, když to projíždím, tak si vždycky říkám, jo, GBA, tak dobrý, GBA rupne tam na USK, GBA rupne tam a vždycky jakoby už automaticky si říkám, že prostě GBA už počítám, že to je ten nováček té soutěže a vlastně to beru tak, že dejme tomu, že to GBA je jako docela slabý tým, nebo je ten outsider v těch všech zápasech, když to tak řeknu. A teďka se dostáváme do bodu, kdy podle mě Pardubice jsou v pozici, kdy musí vyhrát jednoznačně, vlastně, nebo očekává se to od nich a je to jeden z mála zápasů, kdy už se od Pardubic čeká, že mají vůbec jakoby šanci vyhrát. Jestli si nemyslíte, že na ty Pardubice bude větší tlak než na vás, protože vy jste přece nováček té soutěže, neočekává se podle mě od vás za stolik a ty výkony, že vyhrajete nad Brnem, nad Děčínem, jsou to prostě překvapení a když teďka vyhrajete nad Pardubicema, tak to bude jedno z dalších, ale pro Pardubice by to měla být prostě, když to řeknu, povinnost s tím týmem. Ale jsou samozřejmě komplikované situace, je to těžký hrozně. Jo, ja začnem od začiatku, ja sa nepozerám na predzápasové kurzy, ale ja poviem jednu vec. Jednoznačne všetci, alebo hovorí sa o tom, že sme nováčik, išli sme do toho tak za tých okolností, akým sme išli. Ja zase na druhú stranu poviem a to je niečo, čo vnímam ja a možno je to môj iba nejaký subjektívny názor, ale tým, že v tej republike nejaký ten čas fungujem a GBA bola ekvivalentom, by som povedal, úspechu v mládežnických kategóriách. Hej. A proste keď sa rozprávame o Final Four 19, tak minulý rok bol prvý rok, kde sme tam chýbali, ale dovtedy 9 rokov v kuse proste neustále to bolo, či už je to finále, alebo proste je to nejaká medaila. Bola to vždy rovnaká pesnička a ja to tak trošku vnímam, pretože tí tréneri, ktorých som stretával v mládežnických kategóriách a či už je to tréner Pardubic, Šotnár, alebo je to Reimer, je to Čechino a proste tak som sa s nimi stretával aj v tých dorosteneckých kategóriách, že jo. Takže ja to tak beriem a väčšinou, keď ideme s niekým hrať, tak nevidím tam úplne takéto vypustenie tých tímov, ale vidím, že OK, pozor, to sú chalani, ktorí ako niečo vedia robiť a to, že síce majú mladý tím, neznamená, že nemôžu predvádzať dobrý basketbal a kvalitný výkon. Takže ja to spíš tak vnímam, že kdekoľvek prídeme hrať, tak ľudia o nás trošička vedia, aj keď samozrejme to možno všeobecné vnímanie verejnosti, ktorá sleduje spíš NBL a nie tak basketbal, tak má takýto názor. Keď sa dostaneme k tomu zápasu, jo, Pardubice musia, ale ja si myslím, že Pardubice museli aj doma z Ústí. Pardubice sa dostávajú do pozície, kde proste sa od nich očakáva, že sa niečo zlomí. Ja to ale nevnímam, že by to mala byť nejakým spôsobom naša výhoda. Proste každý zápas je iný a ono tak, jak do toho zápasu môže niekto dobre vletieť, tak zrazu môže momentum pár trojkami získať na svoju stranu. Ja si myslím, že by sme to ukázali v tom domácom zápase s Děčínom, že oni na začiatku ako boli solidní a my sme potom nejakou tou
tou hrou, o ktorej vlastne Dečín hovoril pred zápasom, že ako pripravme sa na to, že chcú hrať rýchlo, pripravme sa na to, že chcú hrať bez rešpektu, chcú strieľať trojky, tak ono sa nám to podarí a potom to momentum zrazu prejde na tú stranu toho týmu, ktorý práve tie trojky trafil. Takže ja neberiem, že je to nejaká obrovská výhoda, beriem, že to je jeden z faktorov, ktoré môžu ovplyvniť zápas a to mentálne nastavenie, ale samozrejme v tejto fázi nikto nič určite nebude podceňovať. Ne, jasně, to s tím souhlasím, já jsem to fakt spíš myslel jenom s tím, že oni mají že domácí halu sice, ale vlastně ten tlak je může brutálním způsobem užírat, protože mně přijde, že když jste jako tým v situaci, kdy prostě jednou v tom zápase vedete, dokážete se dostat třeba plus 10, pak zase prostě spadnete a otočí se to, tak pak vy už máte za tu sezónu, tak jako v hlavě už se vám to jenom tak opakujete z těch zápasů, když jste třeba takhle prostě že 12 zápasů jako Pardubice prohráli a už jenom to hráči mají v těch hlavách a je to podle mě hrozně složitý vždycky furt dokola v těch hlavách si přehrávat ten stejný film, jak to dopadlo předtým, no. Jo, tak ono, to je niečo, s čím sme, nechcem povedať, že bojovali, ale do tej situácie sme sa dostávali aj my, pretože pri všetkej úcte k súperom, s ktorými sme boli vo vyrovnaných zápasoch, tak až na, povedzme, výkon Campbella v prvom kole, kde naozaj bol úžasný vo štvrtej štvrtine a moc sme s tým nemohli robiť, tak všetky tie zápasy mali nejakého spoločného menovateľa, to boli naše ako keby obrovské hrubky v záveru zápasov, hej, či už to bolo proste nerešpektovanie skautu, nejaký jednoduchý switch, kde nám dali strelci koše, po prípade nepostráženie si napríklad vymezeného území, tak vždy sme, alebo slabá execution na konci zápasov z našej strany. Ja verím, že respektíve ja sa snažím byť sebavedomý, ale ono trošička tí hráči to budú mať v tej hlave, hej, že proste nakreslíme niečo, bum, nefunguje to, znovu ideme do tej situácie, nefunguje to, takže ono trošku to v tých hlavách určite je, zas nie je to niečo, o čom by sme nejak extrémne hovorili, snažíme sa pozerať na to, kým chceme byť a ja verím, že to je cesta, jak sa preniesť cez tie krátkodobé, ak sa to dá nazvať, neúspechy. My vlastně ještě můžeme zmínit tu výhru, kterou jsme začali, tu první výhru v sezóně, nebo na začátku jsme mluvili o té první výhře v sezóně proti Brnu. Pomohlo vám to vítězství hodně? Cítíte to tak? Jako týmu? Jako týmu určite. Po mentálnej stránke si myslím, že sa tam začalo niečo lámať, ale zase by som to nepreceňoval. Výhra je proste výhra. Nebolo to tak, že zrazu sme sa naštartovali, ale vtedy sme si ako keby potvrdili, že vieme hrať tie zápasy. Čo mňa viac mrzí je, že po tej výhre sme možno tie výkony nezopakovali a prišla domáca prehra s Ostravou, hej, prišla domáca prehra z USK, kde verím, že sme mali naviac a určite sme do tých zápasov minimálne v našich hlavách nestupovali ako OCDR, vstupovali sme do toho tak, že napríklad prišla k nám Praha, USK, ktoré nebolo fakt v dobrej pozícii a zvládli to a možno ten tlak bol trošku na nás, takže jo, ten zápas bol fajn, ale nevidel som v tom období, ešte nevidel, že sa u nás začalo niečo lámať v taký ten prospech toho, že OK, toto je naša identita, dennodenne robíme veci konzistentne a proste viem, že na niečo sa môžeme spoľahnúť. Nebolo to ono, bol to proste dobrý výkon. To jsem právě si říkal, že ono tam, když hráli u vás to USKčko, tak oni tam měli, myslím si, že sérii 2 porážek, pokud se nepletu. Nebo možná víc a teď se nejsem jistý, ale vím, že určitě měli negativní bilanci 100%, tak jsem si právě říkal, že to bude výhoda i pro vás a že určitě ten zápas zvládnete, nebo myslel jsem si to a pak právě jsem se díval na výsledky a viděl jsem, že jste prohráli těch 86-83, no. Je to tak, no, ale vám ty prodloužení celkově docela doma, ne, že byste měli rádi, ale tak hrajete je docela často. Jo, tak ono je podle mě druhý tým, který hraje nejvíc prodloužení a pak... Jo, ono vždy tá koncovka dospeje do niečoho, ja neviem, či mám povedať, že to, že sme hrali prodloužení je
dobre, alebo je to špatne. Proste každý ten zápas má nejaký príbeh. Zrovna v tom utkání s Brnem sme my boli tí, čo ťahali za kratší koniec a Badže ma nakoniec dal 3. Ja som očakával, že proste Brno bude faulovať. Každopádne to bol taký ten zápas, kde vlastne všetci mali hlavy dole a ešte pred tými poslednými 6 sme hovorili, že proste oni minú, zober to, napál to, nájdi strelca a ideme do predĺženia. Tak to sa aj stalo. Ale tým, že hráme hodne vyrovnaných utkání, je to samozrejme, že sa proste človek bude dostávať do tej pozície, kde potenciálne ide do predĺženia. Takže ja by som radšej videl teda z našej strany podobné výkony, ako boli s Dečinom, ale ja si myslím, že minimálne pre tých fanúšikov sú to dobré zápasy, keď sa ide do koncovky a je to strašne vyrovnané. Jo, určitě. Já jsem ještě chtěl, protože jsme tam měli dotaz od diváků, ještě jeden, a to já jsem to zapomněl na začátku s tím Děčínem, protože vy jste v Děčíně i hrál. Tak jak vzpomínáte na to angažmá? Ja spomínam naň rád. Našiel som tam množstvo kamarátov. Hej, musím asi zmeniť Jakuba Houšku, s ktorým som mal naozaj blízky vzťah a spomínam na to rád. Po nejakej ľudskej stránke, po basketbalovej to bolo veľa ups and downs. Hej. Ja som vtedy išiel z pozície, kde sme vyhrali na Slovensku titul. Ja som bol kapitán tímu. Tých ponúk vtedy do Čiech bolo docela hodne a vybral som si práve Dečín. Keď sa tak spätne na to pozriem, tak asi som si nevybral úplne dobre, pretože ono tak, jak sa im hovorí, že sú to proste válečníci, tak ono aj vtedy boli a tá moja mentalita bola trošku, by som povedal, hravejšia, kreatívnejšia a to privilegium v tom družstve majú väčšinou 1-2 hráči. Hej. Takže po tej stránke to basketbalovo mi úplne nesedelo, zase dalo mi to iný pohľad na vec. S trénerom Budimským som mal taký, nechcem povedať, že zvláštny vzťah, ale na konci bol on ten, ktorý ma tam proste ďalej už nechcel, ale určite neľutujem, proste bol to krásny rok mojej kariéry, spoznal som množstvo kamarátov, dalo mi to množstvo impulzov do mojej ďalšej kariéry a respektíve do života, takže to bol pekný rok mojej kariéry. Jo, a vy jste ale neskončil tím v KNBL, že ne? Ja som pokračoval potom v Leviciach. V Levice v tom období hrali Českú najvyššiu súťaž. Takže ja som ako keby sa vrátil do svojho rodného mesta, paradoxne. A tam sme mali sme dobré sezóny v NBL. Každopádne pre nás to bol to taký pilotný projekt vtedy. Chceli sme hrať 2 súťaže naraz. Mali sme veľkú ambíciu, ako keby... Teraz to možno znie trošku úsmevne, ale my sme mohli byť ten tým, ktorým Levice sú teraz. To znamená taký ten slovenský Nymburk, ten tým, ktorý rok čo rok zbiera tie tituly. Tak to bol nejaké to prvé obdobie, kedy sa to naštartovalo. Ale hrali sme 2 súťaže naraz, takže ako pre nás to bolo neskutočne moc cestovania. Hej, tak jak teraz vidíš, že proste NBL program je náročný, tak si zober, že do toho nehráš európsku súťaž, povedzme 8 utkání, ale hráš do toho slovenskú súťaž, kde hráš ďalších 30. Takže my sme išli, to bolo to cestovanie, bolo to hranie, bolo to skvelá skúsenosť, ale bolo to extrémne náročné a trošku sme výsledkovo trpeli na to, že proste 3 až 4 utkání v jednom týždni bol proste fakt ako obrovský tlak. Ten náš tým síce mal ako viac hráčov, hej, my sme mali, tak si dobre, boli to vlastne 2 alebo 3 sezóny a my sme mali 16 až 18 hráčov. Zas na druhú stranu, pre každého z nás to bolo niečo nové. Je to niečo, čo napríklad veľké kluby ako Real Madrid, Barcelona a tak ďalej majú, ale pre nás to bolo niečo nové a vlastne byť schopný keby preladiť sa z toho, že hrám 30 minút do zápasu, kde idem a dostaneš jedno striedanie a možno dostaneš druhé, len aby si zostal v tom rytme, bolo minimálne pre mňa ako hodne náročné, ale to bola fajn skúsenosť.
určitě. A dávalo by podle vás smysl ty soutěže spojit v té momentální situaci, nebo ne? Protože vím, že pohár je spojený, že jo? Tam je to vlastně, tam se to hraje normálně i s těma slovenskýma týmama, ale ta soutěž by podle vás nedávala smysl? Jo, ja si myslím, že to nedáva zmysel, pretože by sme sa dostali do situácie, kde by to bola buď obrovská súťaž 18 tímov, hej, Já jsem právě myslel nějak promixovat ty týmy kvalitativně, jestli, jako, ale zase otázka já nevím, jak moc, kromě těch Levic a pár dalších týmů, jak moc je kvalita té slovenské soutěže. No tak tento rok paradoxne si myslím, že sú, a nechcem sa nikoho dotknúť, samozrejme mám Teo Hojč, je môj veľmi dobrý kamarát, ktorý trénuje Spisku, ale ich nespomeniem, ale Levice, Inter a takisto aj Prievidza majú tento rok podľa mojich informácií obrovské budžety a jednoznačne by boli konkurencieschopní v tej českej súťaži. Ale ako ukazuje tá slovenská súťaž, tak aj iné týmy sú schopné ako keby nejakým spôsobom predvádzať výsledky. Zás na druhú stranu nehrajú tú Európu. A ono je vidno na tímoch, ktoré buď začínajú s Európou, alebo nemajú s nimi tak veľkú skúsenosť ako napríklad Nymburk. Takže vždy tá Európa trošička ovplyvňuje tie výsledky. Je to vidno na Opave podľa mňa. Aj dlhodobo to bolo vidno na Opave, že keď hrali Champions League, tak zrazu bolo extrémne ťažké sa dostať z toho, že OK, sme outsider, do toho, že ideme a sme obrovský favorit. Ale za mňa nemá význam to spájať. Myslím, že by to neprospelo veci. Myslím, že by sa množstvo tímov by zostali na tom pokraji toho záujmu a ak by povedzme malo byť vyselektovaných 6 a 8 tímov z českej súťaže, tak asi by to nebolo dobré pre tú českú súťaž, keby tie povedzme 3-4 smerovalo do tej druhej najvyššej ligy. Takže nemyslím si, že to má význam, ale zase na druhú stranu musím povedať, že projekty typu Final 8, československé Final 8 sú určite fajn, myslím, že s pestrením pre divákov. Diváci môžu o tom hovoriť potom, že vidíte, proste slovenská súťaž nie je tak slabá, respektíve dobieha Česku a tak ďalej. Takže takéto jednorázové akcie sú fajn, nemyslím si, že dlhodobá súťaž by mala zmysel. No, ono by to bylo i složitý kvůli tomu cestování, že jo, brutálně, ale kdyby tam někdo z Ústí jako jel, já nevím, někam do Tater, tak to je fakt, když to přeženu, ne, ale jako samozřejmě je to fakt složitý, ale pro diváka si myslím, že by to bylo zajímavý, ale otázka je, jak dlouho by to takhle vyhovovalo, no, jestli prostě by to nebylo takový jenom krátkodobý zpestření a pak by to přeneslo víc negativ než těch pozitiv, no. Jo, presne, ako vždy sa tam dajú nájsť nejaké veci. Napríklad ja to teraz, nesledujem to úplne, ale samozrejme mám množstvo kamarátov na Slovensku, tak vnímam, že sa udiala jedna vec, kde vlastne development team hrá Slovenskú najvyššiu súťaž. Nitra skončila a vlastne v priebehu sezóny sa rozhodla asi federácia, hej, na čele s Mišom Ondrušom, že urobia niečo takéto. A ja si myslím, že je to skvelé pre tých hráčov. Hej. Viem, že 2 7, 2 8 figurujú v tom týme a vlastne hrajú development team, ktorý dostáva priestor v najvyššej súťaži. To je fajn, ale myslím si, že dlhodobá súťaž by asi nemala bohužiaľ význam. Jo, a to není ale něco podobného, jak třeba CZ Academy, ne? To je jakoby není vůbec pod slovenskou, je to slovenský tým jako pod slovenskou federací? Nemám presné informácie a by som iba šíril fámy, takže nedokážem na toto odpovedať. Mě spíš zajímá, že vy jste teďka, pardon, jsem přerušil. Ne, v pohode, ja som iba chcel povedať to, že vlastne nemám presné informácie, každopádne je to zastrešované nejakým spôsobom trénerom Interu, Karčím Vimerom, takže nejaká konexia na SBA tam pravdepodobne bude, ale nemám presné informácie. Ale myslím si, že pre slovenský basketbal, hlavne mládežnícky basketbal, ktorý by mal formovať hráčov do A týmu, je to jediné dobré. Jo, jakože když si zaspekulujem, tak to je možná takový Bčko Interu, jo? Keď si zaspekulujem, tak možná áno.
Dobře, ne, nic, chtěl jsem na to navázat tím CZ Academy, protože vy jste porazili CZ Academy teďka v Young Guns turnaji, který jste pořádali, tak bylo to ve finále. Mě zajímá i vaše hodnocení toho turnaje, jak to všechno proběhlo a zároveň taky, nebo to přejdem pak na to CZ Academy, protože takový zvláštní pro mě koncept trošku, ale pojďme na to, jak jste spokojeni s tím turnajem. Asi dobrý, když jste vyhráli, ale jak to všechno proběhlo, jak organizačně se spokojený a tak. Jo, tak turnaj robíme už historicky dlhodobo, takže ja sa priznám, že ja som na ňom sa nepodielal takmer vôbec, až na to, že som sa proste išiel sadnúť do hľadiska, ale moji kolegovia proste v akadémii dennodenne pracovali na tom, aby donesli týmy z celej Európy. A urobili sme zaujímavú akciu znovu. Tento rok sme urobili zmenu v tom, že historicky Young Guns bolo vždy posledný víkend pred Vianocami. Hej. My na apelovanie mnohých proste ľudí z basketbalovej komunity sme sa rozhodli ten termín posunúť a trošku možno nešťastné, pretože vlastne v tomto termíne bol jeden z ANGT turnajov. Adidas Next Generation, hej, juniorskej Euroligy. Mm-hmm. Takže vlastne to bolo také, ono nám to, nechcem povedať, že znemožnilo, ale dalo nám trošku vidle do toho pozvať si možno tých superov o level vyššie, tak jak napríklad minulý rok tu bola Stella, bol tu Žalgiriska u nás. Hej, tento rok proste 3 najlepšie týmy toho turnaja bolo GBA, CZ Academy a Orange Lions, to je holandská národná akadémia. A tam by som povedal, že kvalitatívne trošička bol tam potom skok a vlastne by som povedal všetci ostatní. Hej. A zas na druhú stranu pre nás super, prvýkrát sme vyhrali turnaj, ktorý sami zorganizujeme. Po organizačnej stránke myslím si, že všetko super. Spolupráca Pelžimov a Jindřichův Hradec viacročná určite fungovala. Myslím si, že ľudia si mohli pozrieť trošička iný basket, ako vidia každý deň v tých českých súťažiach, kam troška smeruje ten európsky basketbal. A v finále ja osobne som možno očakával trošku lepší basketbal a lepší, poviem, lepší pre diváka. Zas pre nejakého basketbalového fanúšika si myslím, že sa hralo extrémne tvrdo. Obrany jednoznačne prevyšovali útok, čo mňa trošku mrzelo. Jo, čo mňa trošku ako keby mrzelo a je to pre nás možno nejaká vec na zamyslenie, pretože neustále vyhodnocujeme, ako naši hráči v akadémii hrajú, čo dennodenne robíme, či sa premieta do tých zápasov. A jednoznačne to mi tam trošička chýbalo z našej strany. Zase na druhú stranu poviem, že ako fakt ten tým hral extrémne dobre v obrane, hráči makali a myslím, že to finále bolo také trošička vydreté. Chýbala tomu basketbalová kvalita. Když říkáte, že tomu chyběla basketová kvalita, my jsme tady s klukama se dost často bavili, ne přímo podcastu, ale o tom projektu CZ Academy, že nám vlastně přijde trošku zvláštní, že já nevím přesně, jaké jsou ty ambice, teď bych kecal, ale asi ty ambice jsou nejvyšší a postupně by ten tým podle mě chtěli i dostat možná do nejvyšší soutěže, ale nedává mi smysl, kdybyste měl, co byste řekl na to, kdybyste měl CZ Academy tým, který je vlastně součástí federace, podle mýho, tak kdyby byl v nejvyšší soutěži, podle mě to je jakoby absurdní. No, toto je vec, ktorej, ako ja sa k nej úplne nechcem vyjadrovať. Tvoriť akadémiu je náročné, hej. Povedzme si úprimne. Zas na druhú stranu, ja nevidím donútra, ale ako keby mať možnosť prilákať top of the top najlepších českých hráčov je veľkým lákadlom, ono možno napováženou, prečo najlepší českí hráči nehrajú v akadémii, hej. A to pri všetkej úcte k hráčom, ktorí tam sú, ale proste top hráči ročníkov, či už to je 2-5, 2-6, 2-7, tak v akadémii nie sú. Hej. Väčšinou si ich udržiavajú tie kluby a ja neviem, nechcem menovať, ale povedzme 2006 ročník
pivot z Opavy, Motička, dobre hovorím? Jo. Tak napríklad on je proste hráč, ktorý by jednoznačne v Národnej akadémii mal byť, ale ja samozrejme nevidím do toho, nevidím za to. Viem, že ja som bol dlhé roky súčasťou systému STM, keď som bol v Prosťove. Hej. To znamená, bol som nejakým spôsobom zakomponovaný v SCM-ku alebo vo VSCM-ku v tej dobe. Takže mám nejakú predstavu o tom, ako veci fungujú. Každopádne myslím si, že je zatiaľ krátky čas, aby sa hodnotila nejaké fungovanie, alebo respektíve, či je akadémia úspešná alebo neúspešná. To povedia až nejaké výsledky. Za mňa im zatiaľ možná trošička chýba placement. To znamená, čo s tými hráčmi bude potom. Hej, keď to porovnám napríklad s holandskou akadémiou Orange Lions, ktorá, keď sa pozriete na to, aký hrajú basket, tak to není to úplne okulahodiace. Zas na druhú stranu trénuje to môj celkom dobrý kamarát Luis Lemes, Brazílčan, ktorý sa zameriava, historicky bol scoutom v NBA. A číslo 1 je placement potom tých hráčov. To znamená dostať hráčov na nejaké lepšie miesta, či už je to univerzita, či už je to profesionálny basketbal, ale bavíme sa profesionálny basketbal, povedzme kluby v Nemecku, Španielsku, Francúzsku. Takže ja si myslím, že to by mohlo byť prim nejakej národnej akadémie, ale ono asi majú ťažkú prácu s tým, že popri fungovaní všetkých tých stredísk, ktoré v Českej republike sú, tak veľmi málo klubov si nechá odísť svojich top 2, top 3 hráčov. Hej. Je to prakticky nepredstaviteľné, takže momentálne až na výnimky si myslím, že akadémia združuje takéto tých hráčov, ktorí povedzme v rankingu tej Českej republiky by boli na mieste 6 až povedzme 18, hej. No ale přesně jak to říkáte, já si myslím, že i problém je v tom, že spoustě těm hráčům, třeba i tomu Motičkovi a tak, nebo že se jako tady těm typům hráčů nechce, protože jste v Opavě nebo jste v nějakým týmu, kde máte to zázemí. Nemyslím si, že by upřímně to zázemí CZ Basketball bylo nějak tak nadstandardní, jak třeba když jste v Nymburku nebo když jste u Opavy, prostě, že si myslím, že tam to bude plus minus jako nějak tak stejný, protože ty kluby mají profesionální přístup a nejsou to, dejme tomu, typy klubů jako je Slávie, kde prostě ty lidi tam občas dělají na půlvazku, tak jak nám to říkal Lubomír Ružička, nebo takže že je to vlastně jenom část jejich práce. Ale ty lidi se tomu tam věnují dost často naplno, takže si myslím, že fakt k tomu ti hráči jakoby nemají důvod, no, že kdyby věděli, že v té CZ Academy je to nějaký ten development, který z nich udělá prospekt do zahraničí, tak si myslím, že by do toho spousta lidí šla. Ja na toto prakticky ani nemám nejaký názor, pretože ako z mojej pozície je toto hrozne ťažké nejakým spôsobom hodnotiť. Hej, ja viem a ja sa sám považujem za development coacha. Považujem sa za development a skills coacha, ktorý z hodou okolností head coachuje. A ten mix toho, čo je všetko potreba, aby ten rozvoj hráča alebo ten potenciál hráča bol maximalizovaný, je proste je strašne variabilný, hej, tak a nedá sa iba povedať, že príde niekde, bude trénovať a bude úspešný. Má to hrozne veľa podôb a či už je to o tom byť v mentálnej pohode, mať všetko preto, aby sa mohol ďalej posúvať. Je to hrozne ťažké hodnotiť, takže nerád by som ako keby na adresu akadémie hovoril negatívne. Možno súvisí to s tým, čo sme na začiatku začali spomínať, je, že ten drive niektorých hráčov není taký, ako by mohol byť, hej? A budú spokojní v tom, čo majú, ale ono, viete, alebo vieš, my nevieme, kde títo hráči budú za 3, 4, 5 rokov, hej? Možno to, kde sa rozhodli zostať, je tá ich cesta, ktorá možno bude úspešná, ale to sa teraz ako keby ťažko strašne predikuje. Takisto ako sa ťažko predikuje to, kde by tí hráči možno boli, keby prišli do toho projektu. Takže to je jedna veľká špekulácia. Samozrejme, ja im želám, nech sú úspešní, nech proste český basketbal má byť na čo hrdý a na čo pyšný. A čas ukáže, či proste ten smer, ktorým sa rozhodli ísť, je ten správny.
Jo. Poslední otázka, která mě teďka napadla úplně spontánně, je, když jsme u toho developmentu, na co se ty zahraniční agenti nebo prostě ti agenti obecně koukají jako nejvíc? Je to, že záleží fakt hodně na tom, kolik v té sezóně dáte bodů a tak, anebo je to i hodně o tom, že se koukají na nějaký skills, jaký ten hráč má, jaký má výškový parametry, wingspan a takovéhle věci, a že si říkají, OK, tak v téhle sezóně, dejme tomu, třeba průměroval 7 bodů, není to jako zas tak moc, ale prostě má tady 2,10 a myslím si, že jako k nám na univerzitu, že bychom z něj mohli něco jako ještě vytěžit. No, tak keď sa bavíme o Amerike, tak je to jednoznačne potenciál, hej, pre vysokého hráča, a teraz sa bavíme hráči, povedzme 2,4, 2,5 a viac, je ten placement hodne jednoduchý. Hej, Amerika, a teraz to ako, myslím, že neviem, či to vnímaš, ale americká súťaž alebo college basketball sa stáva neskutočne competitive tým, že existujú NIL peniaze. Hej, to znamená, hráči sú schopní príjmať peniaze. A chodí tam hlavně hrozně moc lidí teďka. Jsem se díval, že ta návštěvnost se zvýšila. Mení to totálne hru, hej, kde sa bavíme, že mid to high major basketballisti sú schopní zarobiť si v priebehu 4-ročnej kariéry niekde od 250 do plus $1 milión, hej. Čo sú nepredstaviteľné peniaze, ktoré sú ešte vlastne top of ich scholarship, hej. Scholarship plus vlastne peniaze z name, image and likeness. Takže vlastne mení to totálne hru, čo sa týka college basketbalu. Keď hovoríme o placemente, tak to je to proste, není to len o tom byť dobrý, hej. Samozrejme, nejaké fyzické parametre, o ktorých sa bavíme, atletičnosť, basketbalové dovednosti alebo skillset sa stáva v dnešnom svete samozrejmosťou už, hej. To znamená to, že proste hráči, ktorí majú 190 cm, bez toho, aby boli atletickí a ich skillset bol v najvyššej úrovni, tak v podstate si Amerikáni nepípnú, hej. Jedna vec, ktorú vlastne, o ktorej sa možno málo hovorí, je schopnosť brániť. Hej, to znamená, keď to zoberiem na hráčov, ktorí hrajú v českých súťažiach a povedzme Kubu Nečasa, hej. Ja si myslím, že s Kubom Nečasom bol krásny rozhovor v nejakom českom blogu, kde hovoril o jeho skúsenosti v Amerike. Kde hovoril o svojej skúsenosti v Amerike. A to sú ako keby veci, ktoré my si uvedomujeme, ale myslím, že o nich málo ľudí v Českej republike vie. Ono takto vyzerá. Jo, Kuba Nečas hrá najvyššiu českú súťaž, je prirodzené, že sa presadí v Amerike. Ale proste ten mindset amerických hráčov je úplne rozdielný. On síce tu hrával krídlo, ale bude hodený do pozície, ktorú je schopný brániť. Znamená, ja som niekoľkokrát bol svedkom rozhovorov s americkými trénermi alebo s asistentmi na univerzitách, kde rekrutovali našich hráčov a náš hráč sa pýtal, akú pozíciu budem hrať. Tréner mu hovorí, akú pozíciu vieš brániť. Hej, takže tak jak mnoho trénerov, ja viem, že napríklad Rúža historicky trošku bol kritikom toho odchodu českých hráčov do zahraničia, alebo respektíve do amerických univerzít, alebo na americké univerzity. Pamätám si, že párkrát sa na to negatívne vyjadroval, ale možno hovoril o konkrétnych situáciách, ako keby nehovoril o tom v globále, takže to, čo tí tréneri a to, čo tí skauti jednotlivých univerzít hľadajú, je to, čo im pomôže vyhrať. Hej, momentálne. Takže s tým, jak COVID otvoril transfer portál, kde vlastne hráč historicky, keď prestúpil na školu, tak musel 1 rok redshirtnúť, to znamená 1 rok stáť. Teraz je ten trh otvorený, ako keby to bol európsky futbal. Hej, hráči si prechádzajú zľava doprava, dostávajú väčšie a väčšie ponuky. Takže ja si myslím, že pre hráčov z Európy tým už vôbec, že sa dostanú na vedeckú univerzitu, je to obrovský, ako keby obrovský, splnili si obrovský sen a uspieť tam je ešte niečo na štandard. Takže ale jednoznačne bavíme sa o fyzických parametroch nejakých, atletičnosti,
skillsete. A potom veci, na ktoré sa myslím, že u nás celkom zabúda, ale to je mindset, to je body language, to je to, čo som schopný urobiť pre tých ostatných. Často, a to sú nielen agenti, ale aj skauti, ale aj tréneri. Proste chodia na ten zápas nie preto, aby videli, koľko dá ten hráč bodov, lebo to sa nejak bere ako samozrejmosť, jo. Strieľa 40% za 3 a tak ďalej. To sa bere ako samozrejmosť. Ale ako sa chováš, keď sa týmu nedarí? Ako sa správaš, keď to máš 0-12? A proste to sú také veci, ktoré hlavne teda musím povedať, že tí tréneri na amerických univerzitách sledujú. Si myslím, teraz som videl rozhovor s bývalým trénerom Stefa Curryho, ktorý bol na Davidsone a myslím, že Steph je veľmi dobre zdokumentovaný a proste dôvod, prečo ho zobrali, samozrejme videli tam niečo, ale bol, že vlastne on sa nijak nezmenil, keď mal 12 strát a 0-12 strelbu. Že proste bol to stále ten istý tímový hráč. A to sú veci, na ktoré možno hráči v dnešnej dobe trošku zabúdajú. A povedzme si úprimne, ja keď som hral, takisto som sa nad takýmito vecami nezamýšľal. Bolo to o tom, jo, dám 10 trojek, som najlepší hráč, super, dostanem cenu MVP, ale takéto detaily, ktoré vlastne tí tréneri sa to tým hráčom snažia vštepovať a kto si toho viac nechá a zároveň má talent a je pracovitý, tak to sú tí hráči, ktorí môžu byť úspešní a po ktorých či už agenti alebo skauti pasú a sledujú ich. Jo, super. Tak jo, děkuju moc za tady tu poslední odpověď. Sice trošku to dlouhá, jsme to natáhli, ale jste se rozkecal nakonec. Jo. Ne, to nevadí vůbec, my jsme rádi, že jste přišel. Děkujeme moc teda a budeme vám přát samozřejmě hodně štěstí proti Pardubicím, stejně tak jako budeme přát hodně štěstí Pardubicím, protože jsme neutrální, měli jsme tady i Peťu Šafarčíka a Honzu Šotara, takže budeme přát obou dvou vlastně posledním týmům soutěže, ať si to rozdají o to předposlední místo, říkám to dobře, měl by to být vlastně přímý souboj o 11. místo, ne? Jo. Ako v momentálnej podobe tabulky určite a bude aj dôležitý možno čo sa týka dopredu, ak by náhodou nastalo nejaký tiebreaker alebo niečo, takže jo. Díky moc za pozvanie, ja som si to užil, teraz si tak uvedomujem, možno keby vás bolo viac, tak by to bolo trošku pestrejšie a Bylo by. Ale určite vám budem fandiť, nech ste na basketbalovej mape, ja si myslím, že basketbal v našich končinách tohto potrebuje o hodne viac, aby sa tá basketbalová komunita združovala, aby ľudia začínajú trošku ako myslieť alebo dostávali aj iné impulzy, ako len majú v hlavách. Takže ja som hrozne rád za pozvanie a budem vás sledovať a budem vám držať palce. Děkujem. My vás taky v průběhu soutěže. Díky, mějte se a hezký den divákům. Díky moc. Jestli si to dokoukal a doposlouchal až sem, tak seš sice borec, ale neodcházej bez odběru. Nemusíš ani smutnit, protože další Fast Break rozběhneme klasicky už příští týden. Zatím užívej a kluci z Brna ti na dálku posílaj pusu.